Dobre. Ahoj. Normálna či bez kofeínu? Normálna. Vďaka Bohu. Vôbec nie si zvedavý? Včera si šiel ku Glórii. Áno. Vyplním formuláre. Dostávame na hubu. Hej, sme tu pre zábavu, nie? Tu nikto neprehráva. Ale no tak, niekto vždy prehráva. Koho chceme klamať? Veď je to 8-1 a každý to tu vie. A poviem vám ešte jednu vec. Nevyhrali sme zápas celú sezónu. A ja to všetko dám do novín. A ako Boh je mojím svedkom, toto všetko bude v novinách. Ocko, všetkých tu tak trochu desíš. Zabudni na to. To je Sherman Oaks.